Drahé Slovenky, drahí Slováci, milí spoluobčania. V útorok 20. septembra o 17. sa na vás tešíme pred prezidentským palácom v Bratislave. Z pohodlia gaučov v obývačkách a tichým reptaním nič nezmeníme. Smer sociálna demokracia urobil všetko preto, aby protivládny protest za predčasné voľby a účinný boj so zdražovaním bol úspešný. Na proteste vystúpia občianskí aktivisti a predstavitelia opozičných strán. Teraz musíme dať nabok všetky rozdielne názory. Stranické postoje a lavírovanie dnes nemajú žiadne miesto. Nejdeme zostavovať vládu. Ideme zabojovať za Slovensko. Slovensko, Slovenky, Slováci a ďalší občania a ich záujmy nás musia spájať, nie rozdeľovať. Prezidentka opäť marí referendum o predčasných voľbách a dáva prednosť psychopatovi Matovičovi a neschopnému Hegerovi pred ľuďmi. Pred tými ľuďmi, ktorí sa vďaka amatérom vo vláde boria s obrovským zdražovaním a neistotou s blížiacou sa zimou. Prezidentka vláda doslova opustili svojich občanov. Nech 20. septembra večer zaznie z Bratislavy silný odkaz vláde a prezidentke. Stačilo, dosť vás bolo. A jasné volanie po jedinom demokratickom riešení hlbokej vládnej krízy, po predčasných parlamentných voľbách.